Smart Dental veríme, že úsmev je viac než len otázka zdravých zubov. Je to súčasť toho, ako sa cítime. Krásny, sebavedomý, v súlade sami so sebou. Aj preto sme vytvorili koncept Smart Aesthetic ako prirodzené rozšírenie našej filozofie starostlivosti. Skúsená lekárka Diana Ugorová prináša špecializáciu na neinvazívne a minimálne invazívne zákroky s dôrazom na prirodzený výsledok a maximálnu spokojnosť klienta. Niektoré veci si všimne vaše okolie, ale to, ako sa cítite vy sama, si všimnite len vy a práve na tom záleží najviac. V priestoroch našej modernej kliniky ponúkame široké spektrum zákrokov. Od aplikácie kyseliny hyaluronovej a botulotoxínu cez mezoterapiu a drakuloterapiu až po niťový lifting pomocou mezonití a rôzne biostimulačné ošetrenia. Neváhajte a objednajte si termín ešte dnes s uvádzajúcou zľavou 20% na všetky zákroky.